Dobrý den, milí posluchači. Posloucháte další epizodu podcastu Kanárci v síti. Tento díl natáčíme 10. prosince 2025. Prvních 30 minut, jako obvykle, je pro všechny, ale celou stopáž uslyší jenom naši podporovatelé na herohero.co/Kanárci v síti. Tak a o čem pak to dneska bude? V tomto díle uslyšíte o tom, že máme nového premiéra. A to je vlastně už takový hezký oslí můstek k našemu hostovi, Kterým je Viktor Breiner, slovenský bezpečnostní analytik z podcastu Infosecurity SK. a budeme si povídat o tom, proč musíme sledovat, co se děje na Slovensku a jak rychle tam probíhá řízená demontáž demokracie. No ale samozřejmě budou i zprávičky z Rajchu a horké novinky ze světa technologií. Od mikrofonu vás vítá Josef Holý. a Saša Alvarová. No, jak už jsme říkali v intru, tak máme nového premiéra. Andrej Babiš minulý týden uveřejnil plán, jakým způsobem se vypořádá s konfliktem zájmů. Mluvil teda jenom o Agrofertu a ne o těch ostatních firmách, například o firmách ze zdravotnictví a dalších, ale mluvil o tom konglomerátu Agrofertu, tak snad se to bude vztahovat na všechno. No ale když se to vlastně bude vztahovat na všechno, tak je to taky jedno, protože on to chce dát do něčeho, čemu říká trust. Neříkal slepej, ale mluví se jak o tom jako o slepým. V podstatě chce to zamknout a dát klíče od toho nějakému správci, který bude nezávislej a který ho bude jmenovat taky ještě někdo nezávislej. A důležitý je, že po jeho smrti to dostanou jeho děti. Takže konflikt zájmu není vyřešený, protože v okamžiku, kdy to jenom zaparkujete a s tím, že to dál bude o tom vlastně vaše rodina, tak ten konflikt zájmu jasně, prostě trvá. Ale nicméně prezident Pavel na to zareagoval tím, že teda slíbil, že Babiše jmenuje 9.12. v 9 ráno, což tak učinil. A Babiš všem slíbil, že už bude hodnej. že chce udělat, to nesliboval, ale bylo sympatické, jak tam stál jako takovej školák a před tím prezidentem to bylo takový hezký završení té prezidentské kampaně, kde ho Pavel porazil prostě úplně, takže tady on před ním stál a čekal na tu funkci, tak to bylo hezký. A potom sliboval, že Česká republika bude nejkrásnější země nebo stát na zeměkouli nebo na zemi, něco takového řekl. Tak to už je level Trump, to už jsme tam. A udělá maximum pro to, aby se Česká republika stala nejlepším místem pro život na celé naší planetě. Bylo to, jak když děti ve druhé třídě píšou, nebo ve třetí, když už umějí psát, tak se snaží psát slohovku na téma svět, který bych chtěl mít, nebo chtěla mít, nebo něco takového. Jo. Tak chci, aby byl svět krásný. Mně se zase vybavilo rudou barvou dneska září, 7 v mém kalendáři. No nic. A to bylo co? To je 7. listopad? To je slabíkář, to je na VŘSR, no. Jo, to je na VŘSR. Jak byl v první třídě, byly básničky ve slabíkáři jsme měli. To je jen taková volná asociace. Protože 7. listopadu jako VŘSR, jo? Je to tak? No, 7. listopadu VŘSR. Tak já si to pamatuju, tohle mě zasáhlo samozřejmě. Mě No, ještě indoktrinovali. Jasně, Já si do dneška pamatuju, jak jsem v první třídě přišel domů z první třídy a vyprávěl jsem oči na vrch hlavy svojí mámě, že nám povídali o takovém pánovi, který byl hrozně hodnej a který chodil po venkově v Rusku a pomáhal rolníkům. Různě. A ten pán se jmenoval Lenin. No to je nádhera. V první třídě, Sašo, mi to prali do hlavy. Josefe, já vám něco řeknu, když už jsme u toho svěřování. Jo? Já jsem našla při stěhování před 10 lety starý výtisk malého Bobše. A protože když jsme se tehdy učili číst, a já už jsem dávno číst uměla, tak mě to... To je ale hrozný škvár, ale já jsem to četl asi 5krát, ale je to strašný od toho plevy. Je to naprosto příšerný škvár. Jak tam umírá ten jeho bráška a teď úplně u toho brečíte, protože nemají jídlo, zatímco bohatí dávají svým psíkům párky. Ano. A hlavně já si vzpomínám, jak je tam ta scéna, jak propustili Bobšova tatínka. A to byl nějaký moment, kdy já jsem si četla něco jiného pod lavicí, protože mě to hrozně nudilo, protože já jsem byla napřed a Bobše už jsem měla přečtenýho 2krát. Ale nějak buď jsem dostala za ucho, že nedávám pozor, tak jsem se jako vrátila, anebo jsme se nějak sešli, že jsem v tu chvíli jako dávala pozor a došla jsem tam, otevřela jsem to zrovna na té kapitole, kde propustili Bobšova tatínka. A já vám v té knížce měla napsáno tím svým neumělým dětským písmem
Daxner je nespravedlivý hamoun. Tak mě to strašně... A tady vidíte, jak je umění formativní storytelling. Jo? To si sebou vlečete celý život. Pokud to teda někdo jiný chytřejší z vaší hlavy nevytluče mezi tím. Ano. Pamatuju si, že Lenin byl dobrý člověk a taky umím nakreslit Auroru a skoro jedním tahem. Že jsme to kreslili na podzim a potom s klukama, když jsme kreslili válku, tak tam vždycky byla Aurora, i když to byli Němci proti Rusům. Jo. Zanechá to ve vás následky a my si teď pořád říkáme, že ti Rusové jsou dobří lidé, ale když mají tohle od mateřské školky a nikdo jim z těch louží ty čumáky nevytáhne, co od nich asi můžeme čekat. Ano, minulý týden jsme mluvili o tom filmu Pan nikdo proti Putinovi, kde přesně je to vlastně o tomhle, o čem jsme mluvili teď, tak, ale tam je to ještě víc militaristický podle všeho. Já jsem ten film ještě neviděl, ale moc rád se na něj podívám. No, bavili jsme se o Bobšovi a dostali jsme se k němu od Babiše. Od Babiše, což je podobný. Daxner je nespravedlivý hamoun. Ano, akorát, že tady ten hamoun, tady se nám ty role trošku prohazujou, není to Daxner, ale Babiš. Jo. My jsme už v úvodu řekli, že tady máme milého hosta z Infosecurity SK, slovenského bezpečnostního experta Viktora Brajnera. Viktore, máme vás na drátě? Áno, dobrý deň, prajem, vďaka za pozvanie, som rád, že som tu s vami. Vítejte. My jsme taky rádi. Tak co tomu říkáte, že máme novýho premiéra? On je dokonce od vás. Budete mať aj vy svojho vlastného Slováka na premiérskej stoličke, tak tomu vám blahoželám. Už po druhý. A poprvé to stálo za to. No a po druhé to bude úplne iné, ako to bolo poprvé. Toho se tady bojíme už rok, no, přesně. My sme si tiež hovorili, že Robert Fico IV. Bude úplne rovnaký ako prvý, druhý a tretí, teda až na zopár výnimiek, ktorí sa dívali s otvorenými očami a naozaj Robert Fico IV. Je úplne iný ako tí prví traja. To je skoro jako tady u nás v Americe. Všichni si říkali, ale opičák, to už jsme zažili, přežili jsme první term, přežijeme druhej taky. Jo, tak to je Fičák. No, vy tomu říkáte hezky Robert IV. a tak my můžeme říkat Andrej II. Tak co se děje na Slovensku? Co je teď novýho a potom jak jste se k tomu dostali? No úplne nové je zrušenie Úradu na ochranu oznamovateľov proti spoločenskej činnosti. To je taký komplikovaný dlhý názov toho, čomu by sa mohlo hovoriť Úrad na ochranu whistleblowerov, alebo teda ľudí, ktorí nahlásili korupciu na svojom pracovisku a teda predovšetkým na pracovisku v nejakej štátnej inštitúcii, ministerstve alebo kdekoľvek inde. A práve sa to včera odhlasovalo a úrad prestáva existovať. Čo znamená vlastne v podstate dalo by sa vo všeobecnosti povedať dve veci. A to je prvá, že oznamovatelia korupcie strácajú ochranu. To znamená, že ich môže napríklad tá inštitúcia vyhodiť z práce alebo akýmkoľvek ľubovoľným spôsobom, ktorý je samozrejme stále v rámci tých zákonných medzí, ich môže šikanovať, čo vieme teda, že tie zákonné medze na takúto šikanu práve v prostredí, kde je vymožiteľnosť práva stále nižšia a nižšia, sú pomerne široké. Máme k tomu teda aj patričnú históriu, kde ľudia boli v takýchto prípadoch šikanovaní, veď ten úrad tiež nevznikol úplne bezdôvodne. A teda títo ľudia v podstate na žiadosť zamestnávateľa môžu požiadať o preskúmanie, tuším, každopádne alebo zrušenie tých opatrení, ktoré tento úrad nariadil a môžu byť napríklad aj prepustení z práce. Čiže tí, ktorí riskovali všetko kvôli tomu, aby oznámili protispoločenskú činnosť pre všeobecné dobro alebo vo verejnom záujme, povedzme to takto, teraz vlastne stoja vo váku a nemajú už viacej ochranu tohto úradu. A keď sa pozrieme na tých všetkých ostatných, tak čo sa stane je to, že dnes, alebo teda respektíve zajtra už nikto korupciu nahlasovať nebude. Pretože za prvé nemáme úrad, ktorý by ho ochránil a za druhé vidíme, že ľudia, ktorí dnes riadia náš štát, urobia všetko preto, aby týmto ľuďom išli po krku, práve kvôli tomu, aby sa korupcia neoznamovala a následne nevyšetrovala. Pripomeniem dnes výrok súčasného ministra obrany a podpredsedu Smeru pána Kaliňáka, ktorý povedal, že korupcia na najvyšších miestach na Slovensku neexistuje. Tak teraz už nebude existovať ani na papieri.
a v štatistikách. Jak říkal Stalin, není člověk, není problém. Presne tak. Nie je úrad, nie je korupcia. Zase policisté, kteří budou moc zvědaví, budou nacházet ve svých autech drogy, že? No, to je možno taký, že extrémny príklad, ale teda, abyže som povedal ešte dôležitú vec, čo sa toho úradu týka, ten úrad práve chránil aj skupinu policajtov, vyšetrovateľov, ktorých vlastne súčasný minister vnútra postavil mimo službu protizákonne. A títo vlastne tiež strácajú ochranu. Sú to policajti okolo Jana Čurilu, ktorí sú denne v médiách, vlastne aj v krížom krážom v politických tlačovkách predstaviteľov štátu, teda prevažne premiéra a ministra vnútra a práve teraz vyhrávajú jeden súd za druhým, pretože súdy im dávajú za pravdu, že postup ministerstva vnútra voči nim nebol zákonný. Tak to je dobrá zpráva aspoň v jednom, protože to znamená, že demontáž justice ještě kompletně neproběhla. Je zvláštní, že vlastně ani tady v Americe se nepodařilo hijacknout celý ten rozvětvený justiční mechanismus najednou, že vlastně mají Supreme Court, mají lokální soudce v Red States, ale nemají celý justiční mechanismus, takže napříč celými Spojenými státy dostávají v lokálních soudech, kde někdo na federální, vlastně ne na federální, ale na státní úrovni napadne prostě tahle vláda je vlastně celá jako jedna protizákonná věc za druhou. Tak kdykoliv si vzpomenete, že ji napadnete u soudu, tak je hrozně vysoká šance, že vyhrajete. Problém je s tím, že není kdo by to vymáhal. To je presne ten prípad aj u nás a hlavne, Sašo, je to kvôli tomu, že platí to celkom určite pre Slovensko a bolo to zrejme už na začiatku volebného obdobia, že na úplnú demontáž demokracie a vypáčenie Slovenska z medzinárodných a nadnárodných štruktúr sú potrebné 2 volebné obdobia. Za jedno sa to nestane. Na Slovensku, a môžeme sa k tomu dostať, došlo už k oslabeniu alebo zrušeniu inštitúcií alebo inštitútov, zákonov, ktoré výrazným spôsobom znížili vymožiteľnosť práva alebo princípy, na ktorých stojí a má stáť právny štát a tým pádom aj demokracia, občianske slobody, slobodu médií, veď koniec koncov tých ukazovateľov už máme niekoľko, napríklad, že sme klesli v rebríčku slobody médií, k tomu tiež vieme povedať viac, ale stále, presne ako hovoríte, justícia ešte ako tak funguje, a kto pozná slovenskú justíciu, vie, že nefunguje ideálne, a to som povedal ešte veľmi dobre a veľmi pekne. A hlavne nefunguje rýchlo. Každopádne niekoľko takýchto rozsudkov v prospech týchto policajných vyšetrovateľov, ktorí práve to sú elitní, vrcholoví vyšetrovatelia, ktorí vyšetrovali najväčšie korupčné a mafiánske kauzy v histórii Slovenskej republiky, dostali práve od súdov za pravdu. Ale teda tá pointa je, že Robert Fico potrebuje 2 volebné obdobia na úplnú demontáž demokracie. My jsme před rokem na jaře, když se Fico vlastně chopil vlády, že to bylo, myslím, že byl teda jmenovaný, tak jsme, nebo možná už to budou 2 roky, já si teď nevybavuju. To jsou už 2 roky. No, 2 roky. To letí. No. Tak my jsme vlastně vydali díl, který jsme dali i veřejně s názvem State Capture Slovenska, jako únos slovenského státu, a vlastně jsme to tam stavěli do té roviny, že se teda moci chápe, jako ujímá organizovaný zločin. Dohodnutý s Putinem. V zádech s Ruskem a i s italskou ndrangetou, na kterou měl podle všeho Fico kontakty a měl tam tu asistentku od nich v tom svém předchozím termu a tak dále. Čili už jsou to teda 2 roky. Jaký byly ty klíčové momenty na té cestě k nesvobodě, chceme-li, jakkoliv jste zatím jenom v úvozovkách na půli cesty. Co ta předchozí vláda? Ta přece musela vidět, že se něco takového blíží, že jo? Tam docházelo k postupné demontáži médií. Hybridní hrozby jsou přece něco, co všechny demokratické vlády, kromě té naší, že jo, dobře znají a nějakým způsobem s tím zacházejí. A teď mi řekněte, jak proti tomu chcete vybojovat? Jak se k tomuhle stavilo Slovensko a ta předchozí vláda, jak se chovala? Tak možno pre kontext, pre českých poslucháčov je dobré povedať, že Robert Fico vládol do roku 2012, práve po rok 2020,
kedy na pozadí vraždy novinára Jana Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej padla Ficová vláda, respektíve padol Fico, nastúpil súčasný už prezident republiky Peter Pellegrini v roli premiéra. Fico odstúpil a v roku 2020 boli nové voľby, ktoré vyhral prekvapivo Igor Matovič a jeho hnutie a vlastne oni zostavili vládu. Vláda, ktorá potom nastúpila medzi rokmi 2020 až 2023, ja by som jej nepripisoval zámer niečo torpédovať, ale podľa mňa to bola naozaj strategická slepota, lebo však ako podľa pravidla Henlonovej britvy, že kde môžeš preukázať neschopnosť alebo hlúposť, tak nehľadaj konšpirácie. Ja si myslím, že toto je, že par excellence príklad aplikácie Henlonovej britvy, pretože ja som s tými ľuďmi chvíľu pracoval, veď v roku 2021 až 2022 som pracoval na ministerstve obrany ako zástupca rezortu pre hybridné hrozby, respektíve poradca rezortu pre hybridné hrozby v rámci toho celého slovenského bezpečnostného aparátu, ktorý tu máme. Ja poviem len zo pár čísel, lebo zbytočne je asi hovoriť o nejakých osobnostných predpokladoch alebo osobnostných vlastnostiach lídrov vtedajšej vlády, ale veď my dobre vieme, že ruské informačné a vplyvové ops, jedna z vecí, na ktoré cieľia, je dezintegrácia dôvery v inštitúcie, v štát, v procesy, v demokraciu samotnú. A počas pandémie sa práve táto vláda pričinila o to, že dôvera verejnosti v slovenské štátne inštitúcie padla na historické minimá. Tie čísla, ktoré si pamätám, je napríklad dôvera verejnosti vo vládu Slovenskej republiky 14%. Ježiši Kriste. Zástupcovia Igor Matovič, premiér, ktorý nakoniec musel práve kvôli svojej katastrofálnej réžii a správe vecí verejných odstúpiť, mal najnižší rating dôveryhodnosti v histórii Slovenskej republiky. Dodnes jeho bývalí ministri majú jedný z najnižších ratingov vôbec, keď sa ešte stále dneska robia prieskumy verejnej mienky. A nie je to náhodou. To sú ľudia, ktorí pomohli cieľom alebo naplňovaniu cieľov ruských rozviedčíkov na Slovensku tak, že na ruské ambasáde v Bratislave len tlieskali a pískali od radosti. Já jenom, jestli můžu, my jsme tenkrát už dělali Kanárky a mluvili jsme o tom, jak Igor Matovič jel do Moskvy vyjednávat o Sputniku 5, o vakcíně Sputnik 5, která je neexistující vakcína, a jednal tam s nikým jiným než s Kirillem Dmitryjevem, s současným vyjednavačem, s tím šéfem toho suverénního ruského fondu. Pánové, a mě budete vykládat, že tohle je jenom užitečný idiot, jo? No ne, on se vrátil, že podepsal, že Slovensko odebere na 1 milion vakcín nebo něco podobného, a byla to celý ale jenom informační operace, že jo? Rusáci žádnou vakcínu nikdy neměli. No jasné. Oni poslali nějaký přebrandovaný AstraZeneca někam do Bělehradu, jo. A to bylo všechno, co se snad kdy objevilo. Oni žádnou vakcínu neměli a byla to celý informační operace. Ale tohle u nás dělal Zeman a jak se jmenoval ten Hamáček. A u nás kvůli tomu padali ministři zdravotnictví. Kajumi je chodící reklama na panictví. Jména v tomhle tracku padají jak ministři zdravotnictví. No, ja si myslím, a nielen na základe svojho dojmu, že to Igor Matovič nerobil s tým zámerom alebo v spolupráci, alebo so zámerom spolupracovať, ak to teraz spojím, ale urobil to proste kvôli tomu, že je naivný, impulzívny a pomerne málo chytrý človek aj v týchto veciach. Jak se praví v jednom hezkém českém filmu, momentálně zavostalej. Ale nemůžeš napsat magor. Poloviční blázen bych napsal. Doktor říká, že je momentálně zavostalej. My jsme to takhle tenkrát i interpretovali, protože jako on Igor Matovič nebyla ta nejostřejší tuška v penále, jak se říká u nás. No. A ten Kirill Dmitriev tak je top shit s prominutím vyjednavač se zkušenostmi z fúzí z velkých jako nadnárodních firem. To znamená v okamžiku, kdy si tam tady ten člověk před něj jel sednout, a ona se ta historie opakuje, že? Když si tam před něj teď jde sednout Vitkov, tak jako prostě Dmitriev je tam musí úplně rozebrat na prvočástice a dostat z nich úplně co chce. No Matovič je presne takýto intelektuálny level a hlavne Igor Matovič, jeho politika osobná aj verejná je Igor Matovič. Jeho nezaujíma nič iné, len
Igor Matovič. Čím viac sa verejne hovorí o Igorovi Matovičovi, tým viacej sú jeho ciele, jeho politiky naplnené. A nezabudnime dodať, že my sme si pod tú vakcínu do Sankt Peterburgu prileteli vojenským lietadlom. OK? Čiže ešte toľko k bývalému ministrovi obrany, pre ktorého ja som pracoval, a to bolo mesiac po mojom nástupe. Ja som vtedy, keď sa to stalo, požiadalo stretnutie s ministrom, prišiel som k nemu do kancelárie, povedal som mu, že ja rozumiem politike toho celého, pretože chápem, že Igor je impulzívny človek a v podstate som tú politickú rovinu ani neriešil, povedal som, že tomu rozumiem, ale potrebujem urobiť public statement, pretože v podstate som pred mesiacom nastúpil na pozíciu poradcu pre hybridné hrozby, čo je v podstate de facto v histórii Slovenskej republiky bola prvá civilná pozícia, čo toto riešila. A ak to neurobím, tak zo mňa budú mať všetci dobrý deň. Tak oni vás hnedka po měsíci sabotovali, tu vaší pozici vlastne tady tím. No jasne, no. To skôr počiarkuje tú dôležitosť, ktorú tej pozícii prikladali. Čiže vlastne 0,0. A ja som napísal komentár do novín, ten komentár tam visí dodnes a pomerne ostro som vystúpil voči tomu celej operácii. Povedal som veľmi jasne, som to označil za hybridnú operáciu alebo informačnú operáciu, si to presne nepamätám, Ruska. No a ten komentár tam visí dodnes a vedenie ministerstva to nevidelo veľmi rado, ale inú možnosť som im nedal. A to je ten kontext, v ktorom sme tie vakcíny priniesli a potom sa to už len nabaľovalo. Máte rozloženou důvěru v instituce, přicházejí volby a Fico vyhrává volby. V podstate sestavuje vládu, je to tak. Tá strategická slepota, o ktorej som hovoril predtým, vlastne nemala veľa dočinenia ani s tým potieraním toho ruského vplyvu, lebo ten prebiehal aj počas vlády 2020 až 2023. My sme síce vyhostili nejakých 35, ak si to správne pamätám, ruských v úvodzovkách diplomatov, ale kto vie, ako tieto veci fungujú, tak po 15 rokoch fungujú v podstate na voľnobeh a online. Hej. Čiže my tu nepotrebujeme robiť humint, aby sme verbovali ľudí, ale tie siete sú už tak spletité a rozrastené, že si to proste ľudia veľmi spokojne poriešia online. A tí diplomati samozrejme nie sú jediní ľudia, ktorí tu fungujú. Máme tu rezidentúru ešte vo Viedni, všakže. Takisto, a v Maďarsku? No, veď práve. A to je síce pekné PR, ale de facto vlastne tie aktivity tej ruskej spravodajskej služby nejakým zásadným spôsobom nerieši to, že sme vyhodili 35 ľudí odtiaľto. Zároveň všetky opatrenia, o ktorých vláda hovorila, veľmi podobne ako v Čechách, skončili na papieri a skončili v šuflíku. Nič sa neimplementovalo, vláda odmietla akýmkoľvek spôsobom investovať peniaze do implementácie a takisto odmietla aj politicky sa zasadiť za implementáciu týchto opatrení. Hovoríme o hybridných hrozbách, hovoríme hlavne o potieraní ruského vplyvu, hovoríme o tom, aby tá agenda boja proti hybridným hrozbám prešla naozaj do tej politickej úrovne, do tej policy maker úrovne. Niektoré tie opatrenia, ktoré sme v rámci tej odbornej komunity ešte v správe alebo teda v službách štátu navrhovali, je zriadenie nového útvaru priamo v Bezpečnostnej rade, ktorý bude riešiť hybridné hrozby, ale to sú opatrenia od zriadení nových telies v rámci toho bezpečnostného systému až po screening investícií, až po screening, povedzme, akademické výmeny, kde odtekajú rôzne typy know-how a tých opatrení bolo cez 50 a napriek našim odporúčaniam teda vláda odmietla tieto vlastne záplaty na kritické zraniteľnosti Slovenskej republiky v oblasti tohoto hybridného pôsobenia v šedej zóne investovať vôbec, že ani 1 euro. Ja nemôžu uveriť tomu, že je to z blbosti. Ja proste nemôžu. Keď by som chcel byť dobrý, tak poviem, že to nie je z blbosti. Je to kvôli tomu, že tí ľudia si jednoducho neuvedomovali dôležitosť tejto agendy. Politici, ktorí sami seba
brandujú ako expertov na obranu. Sú zároveň ľudia, ktorí by mohli byť dobrými ministrami obrany pred 20 rokmi, kedy bolo dobre treba vyzbrojovať armádu a kupovať im nové obrnené transportéry a pásové vozidlá a lietadlá, čo je veľmi dôležitá časť, ako práve vidíme v kontexte vyvíjajúcich sa transatlantických vzťahov a dôležitosti vlastných investícií do obrany aj zo strany európskych štátov, ale zároveň si títo ľudia absolútne neuvedomovali dôležitosť obrany v kognitívnej doméne, kde dnes prebieha boj o naše srdcia a mysle a kde sa mierí a cieli na rozhodovacie procesy v rámci krajiny, kde sa vytvára politická poptávka. To sa presne stalo na Slovensku. Ak máte spletitý mediálny dezinformačný ekosystém, ktorý 10 rokov kultivuje nejaký typ voličstva, tak skôr či neskôr si ho nejaké hnutie alebo nejaká strana jednoducho zdvihne zo zeme a bude caterovať jeho požiadavkám. A to sú požiadavky, ktoré si nevytvorili oni sami, to sú požiadavky, ktoré im niekto podsúval a veľmi dlho týmto spôsobom vlastne tvaroval politiky štátu. Pretože títo ľudia sa skôr či neskôr dostanú práve ku zdrojom štátu a to už sú, ja neviem, finančné, spravodajské alebo policy maker zdroje, ktoré oni budú vedieť potom pretaviť v to, čo dneska vidíme na Slovensku. To je teda únos demokracie, rozklad právneho štátu, absolútny rozklad slovenskej diplomácie, pretože pre slovenských poslucháčov to možno už je známa informácia, pre českých možno menej. Minister v zahraničných vecí Juraj Blanár vyhodil veľkú časť seniorných diplomátov z diplomatického zboru a nahradil ich juniornými absolventami rúskych škôl MGIMO, Sankt Peterburskej univerzity, čo sú vlastne inštitúcie, z ktorých si robia bežne nábor ruské taborárske služby. KGBáky, no. Jasne. No, jasne. A to úplne rovnakú situáciu máme v Slovenskej informačnej službe. Máme tu dokonca už aj svedectvo jedného vysoko postaveného príslušníka, ktorý hovorí o nezákonných odpočúvaniach, šikane príslušníkov, ktorí nie sú po vôli súčasnému vedeniu, o tom, že sa Slovenská republika vrátane tajnej služby úplne vykašľaná na rozpracovávanie ruských zdrojov a naopak prešli na... Dostali presne z vedenia inštrukcie, aby prešli na to, aby rozpracovávali našich spojencov, prevažne USA a UK. A to je vlastne človek, ktorý teraz riadi tajnú službu, je syn blízkeho spolupracovníka Roberta Fica, človeka, ktorý bol po Ficovom stretnutí minulú zimu, deň pred Vianocami, sám asi mesiac na to v Rusku, stretol sa s Volodinom, predsedom Ruskej dumy a rôznymi inými zástupcami teda kremelského režimu. Takže toto je to rodinné prepojenie, ako som vám to, Sašo, minulé hovoril, to je... Ten pán riaditeľ Slovenskej informačnej služby má svého tatínka vytetovaného na ruke. Tohle mě strašně zaujalo, protože já jsem v tu chvíli viděla Nejedlýho, jak má všude Putina na mobilu, na bločku, jak demonstrativně ukazuje, aby se vědělo, jako kdo je tady big dog. Ono to je zajímavý, tady vlastně vidím určitou analogii s tím, jako v té strategické slepotě s Českou republikou, protože my tady dlouhodobě jsme poukazovali na jeden z těch hlavních deficitů té vlády, která teď teda u nás skončila, té Fialovy vlády, právě v oblasti boji s těma hybridníma hrozbama, konkrétně teda s informačníma operacema, jo, kde prostě Národní bezpečnostní poradce, nebo jak se jmenovala ta pozice, prostě poradce premiéra Pojar, tak v podstatě dalo by se říct, sabotoval ty vůbec snahy, vůbec to téma sabotoval, jo? Jak vůbec legitimitu toho tématu. To se ani nebavíme o jakýchkoliv opatřeních, ale v okamžiku, kdy prostě 3 roky běhal po podcastech a po médiích a vykládal o tom, že dezinformace neumí definovat nebo že to není problém, tak to se dá označit za sabotáž, protože už je na rozdíl od Matoviče... Vážení posluchači, právě jste doposlouchali veřejnou část epizody podcastu Kanárci v síti, který se věnuje propagandě, geopolitice, onlineovým platformám a umělé inteligenci. Každý díl má ještě svou delší, zajímavější a vtipnější část, kterou najdete na herohero.co/Kanárci v síti, a to za pouhá 2 piva měsíčně.
Od mikrofonu se v tuto chvíli loučí a na shledanou v placené části se těší Josef Holý a Saša Alvarová.